Ahojte, určite všetci poznáte Temu. Ja som tam spravila takú menšiu objednávku. Ako prvé vec tu máme túto Get Ready With Me čelenku. Teraz keď budem natáčať Get Ready With Me, tak takto. Powder puff, takže takéto obyčajné čierne a jej tu extrémne veľa. Mám tu takúto hovadinu na krk. Takto to proste máte. Už viem, čo to je. To sú tie ušanice. Aj takéto čierne na zimu sú, že top. Prsteň. Takýto krásny. Potom tu máme aj náušnice. Vážne pekné sú. Toto a to je na čistenie štetcov. Takto a toto si umývate štetce. Toto je dosť zaujímavá vec. A je to takáto ako keby čiapka na spanie a to je, aby sa vám neničili vlasy, keď spíte. Ďalšiu vec, čo vyťahujem, je kryt na telefón. Som sa rozhodla, že proste si kúpim takýto kryt rovno so zrkadlom, aby som si iba takto otočila telefón a aby som sa takto namalovala. Predposledná vec sú okuliare. Dúfam, že sa mi hodia. Posledná vec a je to pohár. Z tohto sa strašne teším. Toto je všetko, čo som si vybrala na Temu. A ak zadáte tento kód do vyhľadávania alebo kliknete na link, ktorý budete mať v mojom bilu na profile, tak môžete získať sadu kuponov v hodnote až do 100 eur.